Ahoj, ja som Pavlík Kuanita, tiež známy ako Paľo, vítajte v Terárii. Pozrite sa na mňa, to som ja tuto s mojimi krásnymi krídlami. Dneska si ideme zahrať Teráriu a toto chcem spraviť ako taký vianočný špeciál, ktorý vydám 24. Keďže toto robím asi 21. Ale i tak, je to vianočný špeciál, jej! Dobre, čiže už som akože ja porazil Frost Legion, tí, ktorí hrajú Teráriu, tak vedia, čo to je ako keby armáda, niečo podobné ako Goblin Army, ktorá bola pridaná v update 1.2, ak to správne hovorím. A ja som to už porazil, chcel som to síce na obrazovke, ale to je jedno. Rozhodol som sa, že teraz keď vidíte, že už ku Vianociam tu krásne zajíčkovia nosia, pozrite sa na to, ak je zlatý. Jej, jej! No nič, nejdem ho zabíjať teraz, pretože je zlatý, až moc. Proste zajíčkovia tu nosia pekné také zlaté tak oblečenie santovské. A Santa tu už je spawnutý v tomto mojom úžasnom mrakodrape. Tuto je, stojí. Sot, minion. Čo? What? You thought I wasn't real? Hey, I thought that you wasn't real. No nič. Čiže tuto sa dá kúpiť úplne skoro všetko. Lol, vidíte to? Úplne fajnové. Teraz ku Vianociam sa to odomklo. A môžeme tu všetko kúpiť. Čiže ja si tu trošku pousporiadam inventár tak, aby sme si mohli spraviť náš vianočný stromček. To som chcel dneska spraviť. Bude to úplná sranda. Keďže niečo, ja nemám premium, toto som si len nejako spawnul, ale nefunguje to. Dobre, ideme kúpiť stromček najprv. Som zvedavý, že ako to bude vyzerať. Veľmi zvedavý, ako to bude vyzerať. Ja si tu dám torčky. To je riadne prekliaté torčky dávam ku vianočnému stromčeku, no nič. Vyčistím to tu od strávy. Uí. A teraz by som mal zničiť toto. A toto taktiež. Fajn, ideme tu skúsiť dať ten stromček. Aký asi veľký? Moc nie teda. Christmas tree. No nič, idem si skúsiť zobrať ešte tie ostatné veci, ktoré tam sú. Čo je Santa? Shop. Čiže máme tu niečo zlaté? Startopper. Táto je asi najkrajšia, takže zoberieme túto. Yellow and green lights. Alebo len green lights. Chcel som to spraviť tak na štýl, že zlatý ten stromček. Alebo keď tak zlato-červený. Multicolored? Nie. To nebude moc pekné. Yellow lights? Možno tak. Počkaj, čo je toto? Toto! Presne tak. Toto dám späť. Tak. A teraz, no idem to tam skúsiť dať, že ako to bude vyzerať, ako to asi bude, ten stromček, pretože on to je vážne sranda, pozrite sa na to. Jej! Mal by som si dať preč tento meč, pretože predsa len ono to je také divné. Ten Terror Blade si nevšímate, ja som si ho tak trošku som si načítoval suroviny, ale len trošku, hej? Trošku, dosť som sa nad ním natrapil, kým som ho vytvoril. To asi najsilnejší meč v Terrarii. No nič, máme tu zatiaľ svetielka, pozrite sa, aké to je krásne. Kde by sa to ešte dalo zdať? Do môjho domčeku? Asi nie. No nič, čo je ty, ušiak jeden? Chceš ísť do mrakodrapu, teraz ti to dovolím, inak by som ťa zabil v inom ročnom období. No nič, teraz si musíte hovoriť, aký som ja surový, že zabijem tých zajíčkov. Ja ich nechcem zabíjať, ale niekedy sú vážne otravní. To je jedno. Nedám ti žiadne cookies. Takže yellow bulb, red bulb, multicolored. Potrebujem toto. Tak. Už nič. Aha, ešte toto. White. White and red. Red. Rozmýšľam. Zoberiem toto ešte a uvidíme, ako to bude vyzerať. Nechám ho, nech vyjde z toho mrakodrapu. O! Pozrite sa na to, aké to je pekné. To je úplne nádherné. Jej! Máme tu náš krásny stromček, to je úplne úžasné. Spravím ešte jeden, alebo dva, alebo rovno tri. Idem si pre ďalšie veci ku Santovi. Teraz skúsim spraviť špeciálne modrý stromček, takže blue lights. Kde sú nejaké? Blue and green, nie. Späť. Blue lights. To som už kúpil, sakra, ja som mal troll. Prečo som chcel hovoriť troll? No nič. Vyzerá tak, že modré veci tu moc nenájdem. Tak zoberiem zelené, nie. Takto, ešte raz. Zoberiem, toto môžem predať, prísa tu.
len zelené veci, tento nonci, ako to mám povedať. Teraz zoberiem tento startup a môžem zobrať zelené banky. Uvidím, ako to bude vyzerať. Modré svetielka a všetko ostatné zelené a hviezdička na vrchu bude takáto krásna. Dobre, takže tu máme ďalší stromček. Na vrch hviezdička. Počkaj, tá sa dáva na... Ups, ja som to úplne celé zdemoloval. No nič, spravím to takto. Najprv dáme banky, potom dáme svetielka, aj keď sa to má dávať opačne. Potom dám túto srandu a nakoniec dám top. Jej! Dobre, takže tuto máme ďalší stromček a ešte jeden ideme spraviť, aby to bolo ešte krajšie, pretože všetci majú radi Vianoce. Kto nemá rád Vianoce? Hohoho. Teraz môžeme skúsiť spraviť ten, ako som ja vtedy chcel, čisto zlatý stromček. Takže tu sú yellow. Teraz dáme tento startup, aby to bolo iné. A potrebujeme svetielka. Tu sú. A tak nejak to bude. Na skvál som si nechal noc. Sice tu je taká divná hudba, ale tak viete, je noc, štedrý večer a tak ďalej. To som mal dať trochu bližšie. Ten stromček, aby to nebolo tak ďaleko od ostatných, aby nebol smutný. Yes! Takže tak nejak. Svetielka. Banky. Tá reťaz, alebo ako to povedať. Á, hviezdička. To je sranda, máme tu tri tieto. Tri krásne stromčeky. Ešte aby som vám ukázal silu Legendary Terra Blade, tak si tu spavneme, viete čo? Toto moc vianočné teda nie je. Prečo to ide správa? Skadeľ ide. A tu si! Tu si, ty čuba. Umri! Aj po ňom. To, čo nám dal! Vidíte to? To je úplne úžasné! Kde to je? Ja som tu tie cukriky videl. A teraz ich neviem nájsť. Sakra. Kde sú? Povedzte mi, kde sú tie cukriky. Ja ich chcem. Tak nič, žiadne cukriky tu nemáme. Ideme si podrážať trošku loptu. Počkaj, ty čuba! Tam je nejaký vtáčik. Chytajte! Ale ne. Ups, sorry vtáčik. No nič, necháme to tak. Tak, chcem vám popriať šťastné, veselé, what the f***. Nie, sorry, ale pirates are approaching from east. Prečo práve i pirať? Čo tu robíte vy čuby? Choďte preč, prosím, teraz sú Vianoce. Nerobte mi zbytočne problémy. Teraz sú Vianoce. Prečo? Čuby, prečo tu musíte byť? Veď sakra. Piráti, čo robíte? Prečo práve na Vianoce? Čo nemáte radi Vianoce? To sú úplne... Počkaj, radšej to otvorím. Čo to je? Jo, rýchlo musíme zachrániť naše Vianoce. Musíme zachrániť Vianoce! Inak nebudú. To je úplne hrozné. Papagaj. Lietajúci piráti. Je ich tu plno. To snad je pravda. Rýchlo. Kde sú? Tu je ďalší. Počkaj. Oni idú ako keby po takých líniách. To čo je? Golden Door? To si tam na dom. To je úplne úžasné. Wow, tu sú ďalší hňupovia. Ešte by som ďalší Golden Door. Wow, z nich padajú všelijaké dobré veci. Veď prestaňte už chodiť, pretože... Vy ste vážni, slíku Vianocan? Vy nemáte radi Vianoce? Ja vás neznášam. Sprostí piráti. Mám skoro plný inventár. Lol, aha, na to. Jaké tričko. To nie. Takže odkiaľ ešte idú? Musím sa vrátiť späť ku domu a zachrániť naše NPCčka. Toilet? Golden Toilet? Vy ste ale vážne blbí? Nie, kde to bežíte? Kde to sakra ste? I hneď choďte preč z toho mrakodrapu. Nikto hore nie je? Myslím, že nie. Všetci preč, prosím preč.
Strácam tu život. Ešte, že mám tie healing potiony. Oni majú koľko tých zbraní? Veď... Nie. Nie, rýchlo. Musíme zachrániť Vianoce. Musíme tie Vianoce zachrániť, pretože toto je zlé. Toto je veľmi zlé. Oh. Kde si to išiel? Surprise! Ale ten pavagaj tu stále čo robí. Chodte preč, chodte preč. To nie je... pozrite sa na môj život. Pozrite sa na môj život. Yes, dobre, ide sa po nich. Jedem. Chodte preč z mojho vianočného špeciálu. Veď vy ste úplný hnipovia. Vy ma musíte trolovať úplne vždycky. Počkaj, vlastne teraz ma trolujete úplne prvýkrát. Ale prečo práve na Vianoce? Koľko dlho trvá tá pirátska blbosť? Alebo koľko tých pirátov ešte budú vypúšťať? Tá výprava má teda riadne veľa obyvateľov, pozrite sa na to. Viete si predstaviť toľko pirátov, presvedčiť v tom, aby ma išli zabiť? Však to je skoro nemožné. Wow, dobre. Get out of my way, bugger. To kde? Prečo si išiel do mojho skladu? Vypadni z mojho skladu. Vypadnite z mojho domu. Veď sakra. Tuto nemáte čo robiť. Hľadíte sa na ne... Oh, yes! Boli defeatnutí. Čiže, uchránili sme Vianoce. Dajte na to! Puh! Aha, tak nič. Vy ma nevidíte. Škoda. Kebyže mám webkameru. No nič! Takže defeatli sme pirátov, zachránili sme Vianoce. A ja vám znova chcem popriať šťastné a veselé Vianoce. Taktiež štedré. Nech sa vám darí po celý nový rok. A nech ste šťastní. A nech sa vám páčia moje videá. A pre tých, ktorí natáčajú videá, nech sa vám tiež darí s ďalšími videami. Aby ste boli čoraz viac a viac aktívni. Nie ako ja. Každý týždeň video. Vidíte? Neriadte sa môjim príkladom, prosím vás. No nič. Takže ešte raz šťastné a veselé a uvidíme sa na budúce.